Nachádzame sa pred detským domovom v Klobušiciach a práve pre deti z tohto domova minulý rok vyvinuli aktivitu v Košeckom podhradí. Tento rok sa tá aktivita zopakuje a vy budete mať možnosť opäť deti podporiť. Milí podporovatelia a deti z detského domova Klobušice, minulý rok bolo naše zariadenie zahrnuté do úžasného vianočného projektu Benefičný koncert z Košeckého podradia. Výťažok z tohoto koncertu nám odovzdali organizátori Gabika, Rasťo, Palo a obrovské prekvapenie bolo pre nás suma, ktorú sme mohli zainvestovať do kúpy motorového osobného vozidla, ktoré sme veľmi potrebovali, nakoľko máme deti zo všetkých kútov Slovenska. Tieto deti nie len chodia do školy, ale dennodenne k lekárom. Obrovsky nám pomohlo, že výťažok sme zapojili do dofinancovania kúpy tohto auta, ktoré slúži pre všetkých 58 detí nášho zariadenia. Milí a drahí naši spoločníci, ja si myslím, že môžem to nazvať spoločníci, pretože každý z vás s nami prispeje opäť po roku na dobrú vec. Ja keď si tak spomínam, tak minulý rok sme stáli o nejaké to poschodie nižšie, teraz sme vyššie, to znamená, že by sme sa mali posunúť. Toto sú moji dvaja parťáci, Rasťo a Palino, jeden krajší ako druhý. No a my opäť chceme po roku pomáhať. Však, Rastinko? Tak určite áno. Tento rok chceme pomôcť znova detskému domovu z Klobušic, kde sme navštívili pani riaditeľku a tentokrát peniažky, ktoré sa nám podarí vyzbierať, pôjdu na konkrétny účel, a to na opravu detského futbalového ihriska. My sa na to samozrejme veľmi tešíme. My v priebehu pár dní zverejníme opäť transparentný účet, kde môžete prispievať každý, čím môže, na takúto dobrú vec. Samozrejme, budeme hrať na želanie. A keďže z nás troch je tu najkomunikatívnejší Paľo, tak on povie, čo budeme hrať. Budeme hrať pesničky od Karola Gotta a Mekyho. Mala som pravdu, naozaj je komunikatívny, rozvité vety sú jeho silnou stránkou. Veľmi sa na to tešíme. Pozrite sa, máme mešec pripravený, takže nezabudnite. Kedy? 5. decembra od 15. hodiny z tohto priestoru nášho kultúrneho domu v Košeckom podhradí. Sa budeme veľmi na vás tešiť. A samozrejme ešte jeden odkaz pre všetkých. To nečakal a schválne som to urobila, tak zaželaj napríklad pekný deň tým ľuďom. Prispievajte. Ešte jednu vec Gabika musí povedať, že spovedala, že opatro níž, ale v podradí sa dá byť ešte nižšie. V pivnici? Pekle, preto máš tie rohy. Ale ja som taký andiel s ďáblem v tele, by som to tak nazvala. Ako vidíte, toto je naozaj na prvý šup. My nejdeme nič strihať, nič upravovať. Všetko, čo som povedala, platí. Že je Palo najkomunikatívnejší, že jeden je krajší ako druhý a že nikdy som nebola v lepšej spoločnosti ako práve teraz. Tešíme sa na vás 5. decembra. My sa na to určite tešíme a pevne verím, že a potešíme aj vás, ktorí to budete pozerať cez stream, zase cez môj profil a takisto nám to budú zdieľať chalani z Impulse Press a ešte neviem kto, takže príjemnú zábavu vám želáme všetkým. Tešíme sa na vás. Tak. Sme veľmi radi, že aj tento rok nás oslovila táto skvelá trojica, aby sme sa zapojili do tohto projektu a tento rok by sme finančný výťažok investovali do športových aktivít detí, nakoľko ich podporujeme v športe a pohybe, aby nesedeli pri počítačoch a tabletoch, ale zrekonštruovali by sme zastaralé futbalové ihrisko, ktoré môžeme využívať, nakoľko máme obrovský areál a máme priestor na športové aktivity detí. Ste úžasní, že pomáhate a vopred všetky naše deti vám ďakujú. Čítal som svoje dny a zistil, že ich ešte pár zbýva a nic nekončí, dokud se zbýva. Přepočítal jsem svoje dny.
ešte nejaký zbylý a nejvíc šťastnej sem byl, když sme spolu sami byli.